V Nemecku bol prípad, kedy rodičia odmietli poslať dieťa do školy, pretože ten deň mali taký kurz sexuálnej výchovy, aký som vám naznačil. Tento prípad bol aj medializovaný, možno ste sa s tým stretli. Tí rodičia sa neskryli za to, že dievčaťu bolo zle, ale povedali, že nie, oni ju nikdy nepošlú do školy, aby jej cudzí ľudia ukazovali soft porno a aby ju navádzali na veci, že môže užívať sex ako sladkú alebo horkú čokoládu, ak ten druhý povie áno. Ja by som neváhal ani sekundu. Ako otec sa dám hocikedy zavrieť. Ale moje dcery sa nikto nedotkne týmto spôsobom. Ako riaditeľ školy môžem povedať na svoju česť, že 500 krát radšej sa dám zavrieť, ako by sa ktokoľvek so svojimi politickými ambíciami obtieralo naše deti. Lebo tie nie sú na predaj.